Pozdravujem vás, priatelia polovníci. Rád by som vám predstavil a predviedol streleckú palicu Jakele. Strelecká palica by mala byť povinnou výbavou každého zodpovedného polovníka. Nie len, že vám poskytne oporu v ťažkom teréne, ale aj zvýši úspešnosť streľby. Budeme strieľať z guľovnice Steel Action v kalibri 308 Winchester na redukovaný terč srnca na vzdialenosť 60 metrov a uvidíme, ako to dopadne. Tak poďme na to. Strelecká palica Jakele, guľovnica Steel Action v čoraz obľúbenejšom kalibri 6,5 Creedmoor, terč redukovaný diviak na vzdialenosť 100 metrov, 3 rany.